raz mi Peter dával, že by sa chcel stretnúť a že vlastne ja som ti chcel volať, že by sme sa mohli stretnúť, že niečo chcem prebrať. Podľa mňa si volal ty, nie? Zistili sme, že keď sme sa stretli a obidva sme sa mali potrebu sa o niečom porozprávať, že sme vlastne mali na mysli tento projekt. A tak sme si pred zhruba 2,5 rokmi povedali, že možno by bolo zaujímavé skúsiť spraviť taký nejaký pilotný diel alebo pilotné vydanie takéhoto festivalu, ktorého hlavnou ideou by bolo dať dohromady tých malých slovenských vydavateľov a spraviť s nimi také spoločné fórum. Bratislava ako metropola Slovenska nemala nejaký výrazný medzinárodný festival, ktorý by bol zameraný na literatúru a knižné umenie. Vo svete je to naozaj jedna z takých vždycky nosných kultúrnych aktivít. Je to vynikajúca príležitosť ukázať teda nie len nejaké miesto toho, ktorého regiónu alebo štátu vo svete, ale naopak, že trošku oboznámiť aj ten v prípade našom veľmi, veľmi malý štát s tým, čo sa robí v zahraničí, v európskom a samozrejme ďalej potom v svetovom kontexte. Takže Bratislavský knižný festival sa koná po 4. krát a je to 3. ročník. Tak. In many senses, as far as you can get away from Iceland, to be here in Central Europe, you are used to have ocean all around you, and that's I mean, they shape the weather, it shape your character and everything, and if you don't have the ocean, you're a bit confused, but instead, of course, you have the ocean of nation all around you and of people. So it's always a special feeling for me to be in a country where there's no ocean. Bratislava struck me as a both very beautiful city and at the same time you can still feel the breath of 50 years under the communists. So it's a both coming to a very beautiful city, at the same time travel back in time. The architecture was not to create beauty. And that's something that you combine with the communist. Vnímanie krajiny nie je ani tak o tom, ako krajina reálne fyzicky vyzerá a pôsobí, ale v skutočnosti krajina je predovšetkým otázkou našeho duševného nastavenia. Pre vás osobne, akú dušu skrýva oceán a more? Because nature and weather in Iceland. Pre nás na Islande príroda a počasie tisícky rokov predstavovali niečo, proti čomu sme museli bojovať. Keď ste nepoznali prírodu, nevedeli ste, ako bude reagovať, znamenalo to riziko smrti. Práve preto v islandských ságach vôbec sa tam nevyskytuje príroda. Mention nature. Being fond of nature and being out in nature and a jednoducho vášeň pre prírodu, záujem, vybrať sa do prírody, vyhľadávať prírodu je fenomén, ktorý je pomerne novodobý ako v Európe, tak aj na Islande. A dnes, keď už sa nám podarilo skoro celkom zdevastovať Zem, alebo prinajmenšom ju veľmi, veľmi poškodiť, zrazu dokážeme do nekonečna rozprávať o prírode. Very badly. We talk endlessly about nature and how important nature is. Máme tendenciu oveľa viac venovať sa problematike a témam spojenými s ochranou prírody, až natoľko, že tomu venujeme neraz viac pozornosti ako pomoci a ochrane človeka. Jednej noci sa mu začalo snívať po latinsky. Tu igitur nihil vidis,
Dlho však zostávalo záhadou, aký jazyk to je. Sám si myslel, že je vymyslený, veď v snoch sa môže stať kadečo. Človek, ktorému sa zrazu začne snívať po latinsky, je sotva z obyčajného cesta. Ale riaditeľ bol mužom činu. Málo čo ho dokázalo odradiť. Chcel mať všetko okolo seba pod kontrolou. A o to viac ho dráždilo, keď mu sny naplnil jazyk, ktorému vôbec nerozumel. Existovalo iba jedno riešenie. Odísť do Reykjavíku na súkromný, intenzívny, dvojmesačný kurz latinčiny. Je pravdou, že niekedy na Islande považujeme snívanie za takú slabú stránku, za niečo negatívne. Bez toho, aby sme snívali, aby sme vytvárali poéziu a príbehy, čo je vlastne istý spôsob snívania, boli by sme sa už stratili zo zemského povrchu niekedy v 19. storočí. Vanish from the face of earth, in the 1800 or something. Sny vám dávajú silu v živote prežiť a niečo prekonať. Nikdy nemôžete vypnúť alebo uväzniť. Sny sú vždy slobodné. So if you are interested in literature, you have grasped more of the world. Usually when I'm traveling, I have 10 books with me. I never travel light. I always travel with luggage of books. because books are company. Books are company. Tento rok je nosnou témou festivalu krajina a krajina v takom širokom slova zmysle ako priestor, ktorý obývame, ktorý vnímame, reflektujeme a o ktorom v neposlednom rade aj píšeme. Krajina opäť v pomerne širokom rámci ako priestor, v ktorom ľudia žijeme a na ktorý vplývame a ktorý pretvárame. A ja osobne sa nazdávam, že prienikov medzi krajinou a knižnou kultúrou je oveľa viac, ako by si človek možno, že na prvé počutie vedel predstaviť. A nemám zďaleka na mysli iba fakt, že skutočne veľmi veľa autorov a zdá sa mi, že čoraz viac tému krajiny ako nejaké lokality, s ktorou sú spojení, spracúvajú. Ale že prečo vôbec niečo ako tému robíme, že kniha je vždy taký ako keby nejaký prostriedok, že to je ten štarter, že nejde o to, že kúpiť si knihu a prečítať knihu, ale cez knihu práve, že nechať vystreliť niekam. Nemáme slovo, ktoré by bolo presne ako krajina po slovensky. Máme aj přestrzeń, čiže priestor, máme wieś, čiže dedinu, máme provinciu, čiže vidiek, ale krajina to je, také slovo u nás nie je. A tá téma krajiny je, by som povedala, to je taká podstatná vec pre hudobníkov, ktorí svoj projekt menovali Karpaty magiczne, čiže magické Karpaty. A to bol taký základ našeho nápadu. Pred 20 rokmi sme s Marekom Styczyńskim sa rozhodli, že chceme našu hudbu nejako ukoreniť, je také slovo? Lokalizovať, hej. Roky sme sa venovali aj hudbie z Ázie, indickým nástrojom a tak postupne sme prišli na to, že vlastne to, čo hľadáme v tých iných mestách, aj veľmi ďalekých, že postupne sme prišli na to, že to je vlastne práve to, čo by sme našli aj tu, aj v Karpatoch, tie zvuky, tie harmonie, aj podobný prístup k tvorivosti. Takže sme nejako prišli na to, že vlastne hľadáme veľmi ďaleko niečo, čo je tu, čo je na mieste, čo je blízko. Knižka sprievodca nezrozumiteľnosťou, pokiaľ viem aj z našich rozhovorov, tak sa minimálne ten materiál vznikal v neslovenskom prostredí, bola to Veľká Británia. Áno. Konkrétne aké mesto?
niekoho? Brighton. Bol to Brighton. Áno, tam je na fotografii na obálke vlastne jedno volíctvo moje obľúbené. V zmysle, že som sa rád na ňo chodil pozerať. Takže nikdy by som si nedovolil vstúpiť. No. Čítanie je vlastne istým spôsobom prechádzanie sa. Koniec koncov knihami sa dá listovať, potulovať sa. Ideálny spôsob čítania je nedočítanie. Väčšina tých najzaujímavejších kníh sa vlastne celé stovky rokov nepodarilo nikomu dočítať. Zdá sa, že ľudia v meste nie sú veľmi radi, ak čomu si nerozumejú. Ochotne sa preto obliekajú aj do zle padnúcej uniformy. Naznačujú síce niekedy, že by chceli vedieť aj viac, žiť inak, ale nie je to tak. Radšej sa mýlia, ako by mali pociťovať neistotu. Každý človek je ako okenný rám. Viac alebo menej uzavrený vo svojom pohľade na svet a táto skutočnosť je málokedy taká zrejmá ako vtedy, keď s názormi tých druhých zanietene bojuje. Myslím si, že nepotrebujem z mesta unikať. Ja sa cítim vo všetkých mestách veľmi dobre. Čím väčšie, tým lepšie. Čím viac ulic, tým viac sa dá kade chodiť. Takže ja som ako také Google vozidlo. Chodím a skenujem. Takže bližšie sú mi mestské tvary, pretože mesta vytvorili ľudia a sú teda uspôsobené na myslenie. Každé mesto je taká písmenková polievka vlastne, ktorú možno, buď sa ňou možno teda živiť, ale možno ju aj čítať. Jednoducho ten prístup proste je rozhodujúci. Nie téma. Téma je vôbec nezaujímavá. Dôležité je, ako sa pristúpi k objektu. A každý objekt fakticky možno donútiť, aby prevravel. Snažíme sa trošku presiahnuť aj ten rámec vnímania knihy ako niečoho, čo si každý v tichu doma, v kuchyni, niekde v kúte potichučku prečíta. To je, myslím si, že to najsprávnejšie, čo sa dá spraviť s knihou, ale my sa pozeráme aj na jej vizuálnu stránku a hlavne tie témy a otázky a príležitosti, ktoré dobrá kniha vie priniesť, tak sa snažíme rozvíjať a otvárať všetky tieto príležitosti potom cez hostí, ktorých pozývame. When we decided to begin to work with children books, we decided to work with classic text which everyone knows in Ukraine for generations. We have all these fairy tales made very classical illustrations. Very detailed illustrations, so like old school, realistic, and we would like to make something new, something more design, minimal. Yeah, the story is about this lost mitten, and all the animals who found this mitten wanted to live. So it was like a big house for many animals. It got very popular, and so we decided to continue this series of traditional fairy tales. And this book, it was our second book with our text and our illustrations, and we are very happy because in Slovakia it's published by Brak. We are trying to focus on the problems in our country, and we made this book for like a starting point for talk children with their parents about what's going on in our country, about war. Rondo is the utopical ideal city. Fictional utopical city in the shape of round, like ideal shape. The main idea is a fight between the light and this peaceful life and the darkness. So the war is like a symbol of darkness. War is in our book the separate character, without eyes, without heart, and without any language. The main message to children is not afraid. Yes. Not be afraid. Be not afraid, because we are now changing with all this war, and at first what we were feeling was we were afraid of everything. Zaujímavé pre mňa osobne na podujatiach tohto typu nie je, aby autor toto svoje dielo zobral a niečo nám z neho prečítal, pretože to naozaj vie každý spraviť za seba. Ale keď už tam je, tak pokročme v tých témach, ktoré sa v tejto knižke otvorili a poďme sa o nich rozprávať ďalej. Presne z tohto dôvodu pozývame aj spisovateľov,
hovorím aj, pretože veľmi významnú úlohu na festivale hrajú okrem vydavateľov aj výtvarníci ako ilustrátori a samozrejme knižní dizajnéri, ale miesto je aj pre prekladateľov a mnohých ďalších aktérov knižného priemyslu. Martin Polák, ako sme sa aj my dnes, ja vydavateľ, dozvedeli, má ešte oveľa užší kontakt so Slovenskom, než to poznáme z jeho kníh. Dnes napríklad sa mi priznal, že sa celkom dobre poznal aj s Vladimírom Mečiarom, aj s Alexandrom Dubčekom a s mnohými ďalšími Slovákmi, známymi aj menej známymi, pretože on začal vlastne svoju kariéru ako novinár jedného z najlepších časopisov v tom nemeckom jazykovom prostredí a bol reportérom časopisu Der Spiegel a až do konca 90. rokov a preto okrem iného mapoval aj také temné udalosti ako rozpad Československa alebo mečiarovské privatizácie a podobné témy. Ja, meine ersten Kontakte mit Osteuropa. Moje prvé kontakty s východnou Európou boli študentské, nie novinárske. Je to hrozné, ale je to vlastne už 51 rokov, odkedy som odcestoval do Varšavy ako študent. Damals war für uns Osteuropa. Nikto z nás tedy východnú Európu nepoznal, bol to úplne neznámy terén. Študoval som síce polštinu, polský jazyk a literatúru, ale o Polsku som nemal ani šajn. Musím povedať, že ešte v 70. a 80. rokoch bola téma východná Európa veľmi slabo zastúpená v tých nemeckojazyčných médiách. Und es ist nach wie vor also dieses West-Ost-Gefälle, dass man... Mám pocit, že dosť trošku Rakúšanom zostal ten pocit takého toho pohľadu z hora na tých svojich chudobných východných susedov. Die armen Verwandten im Osten. Und da habe ich mir ein Thema gesucht, das ich... A tak som si našiel vlastne Halič, toto bývalé územie, ktoré bolo trošku ďalej smerom do Ruska a už to nebolo Poľsko, tam som smel prísť a zistil som, že pojem vôbec Haliče je v tom nemeckom prostredí ešte skoro úplne neznámy. Moje rozhodnutie študovať slavistiku bolo naozaj takým protestným gestom proti mojej starej mame, ktorá bola presvedčenou nacistkou a ktorá si želala, aby som študoval germanistiku, nemecký jazyk a literatúru. Ale ja naozaj nikomu z vás neodporúčam, aby ste si vybrali svoj študijný odbor iba z odporu voči svojim starým rodičom. Aber es hat funktioniert und ja, bin ein Slavist geworden. Ale naozaj sa slavistika, polonistika, polský jazyk, slovanské jazyky sa stali mojou prácou, mojím povolaním. Poľsko považuje za svoju druhú domovinu. Práve preto, že som v knihe Mŕtvi bunkry opísal príbeh svojho otca, ktorý bol vysoko postavený gestapák a SS-ák, tak ma tie cesty viedli aj na mnohé miesta na Slovensku, ako Ružomberok alebo Donovali a mnohé ďalšie. A musím povedať, že to boli veľmi nepríjemné konfrontácie s vlastnou minulosťou, vlastnou identitou. Mit der Geschichte, mit der eigenen Geschichte. Ja, vielleicht ein paar Worte zum Buch. Es geht um die Emigration aus Galizien, Halicina. Krátko pre tých, ktorí knihu nepoznajú, ide tu vlastne o emigráciu z oblasti Haliče predovšetkým, ale nielen o túto oblasť, je tam aj o Slovákov a ďalšie regióny, ktoré súvisia s touto oblasťou a teda terajšom Hornom Uhorsku, pretože Slovensko neexistovalo. Nach der Ermordung des russischen Zaren Alexanders II. Am 1. März 18. Americký cisár masový útek z Haliče. Najväčší židovský exodus sa nezačne v Haliči, ale v Rusku. 1. marca 1881 zavraždia členovia teroristického krídla organizácie Národníky ruského cára Alexandra II. V mestách a dedinách so židovskými obyvateľmi dôjde k hrôzostrašným výtržnostiam. Desiatky ľudí zomrú, ženy a dievčatá znásilnia, obchody a krčmy vyrabujú. Miestne úrady nepohnú ani prstom, aby pogromom zabránili. Židia predávajú domy aj pozemky pod cenu, zavírajú obchody a remeselnícke dielne len preč z cárskej ríše. Ak niektorému utečencovi neveria, že vytiahol všetky peniaze, podrobia ho prísnej osobnej prehliadke. Doklady a cestovné lístky zhabú. Od toho okamihu sú migranti agentom vydaní na pospas. Myslím si, že v princípe každý dobrý prekladateľ sa snaží držať čo najvernejšie o svojho originálu. A ja sa držím ešte také jednej dôležitej zásady, že podľa mňa pri prekladaní treba perfektne ovládať svoju materčinu. To je veľmi dôležité, pretože tí ľudia, ktorí čítajú preklad, ho čítajú napríklad v slovenčine. A mnohí nevedia vôbec po nemecky, takže oni musia mať pocit, že tá kniha akoby vznikla v slovenčine.
To znamená, že nemôže byť cítiť napríklad nemeckú syntax, alebo nemôže byť cítiť nemeckú lexiku príliš. Naozaj, dobrý preklad podľa mňa má dobre znieť v tom jazyku, do ktorého sa, v tom cieľovom, do ktorého sa robí. A ja tam osobne nevnímam nejaký velikánsky priestor na slobodu. Ja sa snažím naozaj byť autentický voči originálu, pretože mu dlžím niečo. Ja si vyberám preklady kníh, ktoré považujem za naozaj špičkové, za prvotriedne, alebo ma niečím zvlášť oslovia, alebo ich považujem za nejakú prekladateľskú výzvu. Na otročine nevidím v takomto prípade umeleckého prekladu nič zlé, ako je to aj asi otročina. Nie je to určite ľahká práca a ani nie je veľmi dobre zaplatená, ale napriek tomu ju veľa ľudí, ktorí milujú literatúru, radi robia. A ja medzi nich tiež patrím. Ja si myslím, že byť verný originálu neznamená nebyť tvorivý. Ja si myslím, že umelecký preklad práve v prípade slovenského jazyka nám nesmierne pomohol nielen našej slovenčine, ale celej kultúre. Myslím si, že v mnohom umelecký preklad urobil pre vývoj slovenčiny niekedy, by som možno nemal hovoriť nahlas, ale viac ako pôvodná slovenská literatúra. Že slovenský umelecký preklad je neuveriteľne bohatý na to, aký je to malý jazyk. A v tomto zmysle naopak treba umelecký preklad podporovať a rozvíjať, pretože nám momentálne hrozí, že tej mojej generácii trošku zabrzdíme ten úžasný vývoj, aký slovenský umelecký preklad mal v rokoch 70. a 80. Veľmi výrazný presah je napríklad aj do umenia ilustrácie. Máme tu výstavu originálov Miroslava Šaška, svetoznámeho ilustrátora, ktorý v podobe kníh spracoval počas svojho života niekoľko svetových metropol, ako je Paríž, New York, Londýn. První setkání s Šaškem bylo asi před 12 lety, úplně náhodně, někde myslím, že to bylo v Itálii, že jsem šla kolem výlohy knihkupectví a vykoukla tam na mě jako knížka, to je Řím, a tak jsem si říkala Miroslav Sasek, tak to je prostě, vůbec jsem ho neznala předtím, protože opravdu se to sem nedostalo, ani ty překlady, ta angličtina jako tady nebyla, ty knížky v angličtině, takže to bylo takový jako pro mě překvapení, takže jsem to pak jako začala hledat, kdo to je, a já jsem měla takový jako nápad asi před 3 lety udělat knížku o Praze pro děti, ale spíš neznámý místa, a nějak jsem se zmínila před Jurajem Horvátem, on říkal, no počkej, tak to uděláme Prahu, jako v tradici toho Miroslava Šaška, takže takhle jako to vzniklo a dostala jsem se k němu, takže to je takový milý. Takže je to taková jako podstaž Miroslavu Šaškovi. Bylo to asi o to těžší, že jsem z Prahy a tu Prahu znám dobře a najednou jsem nevěděla vlastně, jak k tomu přistoupit. Od toho Šaška se to liší v tom, že je tam i takový jako příběh, ten Šašek to má spíš postavený na architektuře, protože byl vystudovaný architekt a na sochách hodně, a tady se ještě prolíná takový příběh, jako v tom příběhu 2 kluci najdou pejska, který se tam vždycky na každé straně objeví a děti ho mají hledat ještě v tom obrázku. A nakonec ho teda, ta knížka končí tím, že ho dovedou k té majitelce a procházejí celou Prahu. V výčepu sedělo u piva několik sedláků. Pivo točila mladá dívka, která se jmenovala Frida. Im Ausschank saßen einige Bauern. Das Bier wurde von einem jungen Mädchen ausgeschenkt, das Frida hieß. Když ten komiks vyšel v Německu, tak nám nabídli ze Stuttgartu, v Literárhausu, jestli bychom nechtěli udělat výstavu, protože jsme tam dělali za Lojzem výstavu a hráli jsme s mojí kapelou Prisnizuto. Tak říkali výstavu, ale plus hudbu, objednali si hudbu, tak já jsem ty písničky vytáhl a začal jsem si je zpívat prostě s textama, protože na kafkovské texty se nesahá, to prostě se dají se vystříhnout, ale nemění se. Kafka hudbu neměl rád a neposlouchal hudbu, nechodil ani do opery, pokud teda aspoň vyprávěl právě na Rainer Stach. On se narodil do té Prahy, do toho města, kdy okolo přišel ten hluk tramvaje, železnice, auta. To město najednou začalo být hlučný a popisuje to, jak spal někde s vatou v uších a dokonce od nějaký milenky dostal takový jakoby plyšový sluchátka proti hluku, jo, takový hezký motiv. A tak si myslel, že by s jedinou písničkou to by jako dokázal vnímat, a to jsou stromy.
hned k nám do hospody a otevřeme se dveře, tak jak se všichni oblídneme a dlouho zkoumáme, tak ten pocit toho nedorozumění, že ta čeština s němčinou jakoby vytváří taky, to jsme jakoby chtěli tam zdůraznit, že dneska je to vlastně takový nedorozumění zbytečný. A prostě my tam jako kapela sloužíme jakoby ty burani, co hrajou v ty vesnické kapely a já hraju ten intelektuál. Proč já jsem začal kreslit komiks, protože vznikl graphic novel, protože jsem viděl nějaké konečně věci, které byly pro dospělé a vlastně se tím dalo vyprávět jako příběh, ne, který je jakoby pohádkový nebo dětský. Tak proto jsem oslovil tenkrát Jágu a začali jsme spolu ten Olize Nebla. Jára přišel jakoby s tou postavou a začali jsme to dotvářet a najednou, protože jsme najednou zjistili, že jsme první, co udělali jakoby jakýsi graphic novel v Čechách. I když jakoby taky tak jako náhodně, protože netušili, že co se z toho stane za fenomén. A komiks je podobný, že člověk jakoby, ty skvělí autoři prostě vypráví v těch mezírkách, nevypráví těma obrazama, které jsou důležitý, ale ty mezírky jsou taky důležitý a prostě spolehám na ty čtenáře nebo diváky, že budou schopni to rozluštit a dodat do těch mezírek svoji fantazii. Kafka, ten jazyk je poměrně těžký, přesný a ten rytmus jeho vět, že každá dobrá literatura by měla být jako hudební, je velmi taková, jakoby jsou taky jako dlouhý rytmy. Ale překvapivě to bylo relativně snadné, až nás to překvapilo, jak rychle jsme našli ty místa v tom románu, který nás inspirovali k nějaký hudbě. Vlastne tvoja ostatná kniha, ktorá sice vyšla už pred 3 rokmi, ja mám to, že keď som si ju prečítal, že úplne, že prepáčte za výraz, že rých našlepel na súčasnú slovenskú situáciu, knížka Národní třída, vlastne je to rozprávanie člověka, ktorého môžeme nazvať nácek. To je příběh opravdu takového sídlišního rváče, inspirovaný jedním mým známým a zároveň ta postava je hodně komplikovaná. Nácek, možná bývalý nácek, takový jakoby pseudošerif z jedné sídliční hospody a zároveň jako čím dál tím víc. Najednou ta postava má tak jako myslím, teda doufám, jako silný vnitřní svět, on je velmi sečtělej, má své rázný smysl pro humor a zároveň to je velmi jako smutná postava. A ty už taky cvičíš, ne ticho, buď sticha sakra jsem řekl, hele, mě nemusíš nic říkat, já to poznám do 10 metrů, jestli chlápek cvičí, nebo si radši mastí péra u televize, když cvaká po sportovních kanálech, až narazí na předpověď počasí s nějakou blondětou moderátorkou a přemýšlí, jestli se dole holí nebo ne. Dnešní ženský se holej, dnešní ženský chtějí být jako děti a chlapci, co se holej zrovna tak položenský, polochlapy, tohle vyměknutí nemůže dopadnout dobře, ale to je jiný příběh. Víš co, radši mi řekni, kolik děláš denně kliků, takhle se to rozjelo. 30, já jsem řekl 30, každý den. Já jsem přikývnul, nekecáš, cajk, v pohodě, hele, já to vidím, že nekecáš, já to hnedka vidím, kolik dělá chlápek denně kliků, ale víš co, dělají 3x30. A za měsíc, maximálně za 2 si můžeš vybrat chlápka, kterýho zmlátíš, abys věděl, jaký to je někoho zmlátit, abys ucítil svoji sílu, abys zažil ten pocit, kdy ty slavně vítězíš a někdo jiný neslavně prohrává. Na tohle se totiž zapomnělo, stejně jako na to, co je na začátku veškeré lidské činnosti. No, stará dobrá ruční práce. My máme blízko k mestám ako je Krakov, Praha, Brno, Budapešť, Viedeň, tak sme veľmi radi, že ľudia, kultúrni a knižní aktéri z týchto miest našli rovnaké napojenie na Bratislavu a vzniká taký veľmi zaujímavý stredoeurópsky konglomerát, ľudský, profesijný, tvorivý a naozaj verím, že Brak k tomu svojou trošku prispieva. Ein mittelgroßer, dicker, schwerfälliger Herr. Der schwarze Schnurrbart war lang ausgezogen. Auf dem Tisch stand ein Bierglas.